What's my name? What's my name? Say it louder. What's my name? What's my name? Ako prvé zariadím, aby tu všetci z kráľovstva boli vítaní. Aj z krajiny zázrakov. Nie, toto je pre princeznú Red. Červená kráľovná! Čakala som celé roky, kým ma pozvú späť. Tvrdila si mi, že Oradon je strašný. No s mojou dcérou už nemusí byť. Počkaj, vážne? Obleč si niečo slušné, aspoň raz. Bridget, Jej kráľovská výsosť. Ty budeš princezná Red. Vždy ma zaujímalo, aké to je u vás. Mala by si niekedy prísť. Predstavím ti Taradúra. A čo je Taradúr? Monštrum, čo žerie otravné baby. Bibidi babidi! Nie. Nikdy v živote ste nevideli prevrat? To je šialené! Jedného dňa mi poďakuješ. Nepoklaknem pred tyrankou. Zotnite jej hlavu! Mami! Bude to dobré. Ako zastavíme tvoju mamu a zachránime moju? Toto je stroj času. Žartuješ. Vyzerám, že žartujem? Môžeme ísť späť. Zachrániť naše mamy. Kde sme? Nie kde. Kedy? Mami? Ty si Bridget? Z krajiny zázrakov? Presne. Chceš objať? Nemôžem uveriť, že moja mama bola kedysi milá. Musíme sa uistiť, že taká zostane. To je Uršulina mladšia sestra. Vďaka. Iste. Za všetky. Moja mama sa zmení na milú vďaka Uliane. Mám na to len jeden pokus. Počúvaj, slizačka. Možno to nebolo také zlé. Ja ju raz zničím! Možno bolo. What's my name? What's my name? Varujem ťa. Keď zmeníš štruktúru času, môže to mať následky. Na čej strane si? Prepáč! What's my name? What's my name? To je čarovné zrkadlo? A čo robí? Ukazuje budúcnosť. Pozrela si sa? Nie, prečo by som si kazila prekvapenie? Verím, že to bude úžasné.